džungli veľkomesta je ako doma. V uliciach New Yorku nájdeš 1500 kuriérov na bajkoch. A každý deň mu ide o život. Odovzdaj to jedine sestre Chen. Je to veľmi dôležité. Pre nás vždy. Prosím si tú obálku, ktorú vám zverili. Kto ste, chlape? Som ten, s kým sa nezahrával. Behom posledných 20 minút ma skoro trikrát zabili. Všetko má svoje pravidlá, rozumieš? Expresná zásielka. V stredu o 20:30 na Daito.